Práve sme prišli na to, že slovenský jazyk sa využíval aj v diplomácii. Ide o vlastne taký špecifický literárny žáner a to sú vlastne manuály alebo návody v slovenskom jazyku, ako nájsť poklady. Projekt Slovacika, alebo slovo Slovacika, čiže slovenské texty predspisovného obdobia, zahŕňa obrovský projekt, ktorý vznikol na Univerzite Komenského na katedre slovenských dejín pod vedením profesora Homzu. Ten zhromaždil tým historikov, ktorí sa zaujímajú o slovenské dejiny, o dejiny literatúry, o dejiny vývoja alebo vývinu slovenského jazyka. Našou úlohou je vlastne dohľadať, transliterovať, interpretovať texty z predspisovného obdobia. To znamená ešte pred obdobím, kedy bol slovenský jazyk kodifikovaný. V podstate ide o obdobie pred rokom 1800. Áno. Vo všeobecnosti sa predpokladá, že slovenský jazyk sa nevyužíval, ale naopak práve sme prišli na to, že slovenský jazyk sa využíval aj v diplomácii, napríklad medzi nižšími vojenskými dôstojníkmi, v komunikácii, teda takisto v cechoch, v remeslách, áno, sa využíval tento slovenský jazyk. Čo je takou zaujímavosťou, podarilo sa nám nájsť asi doteraz najväčší známy, najrozsahlejší korpus korešpondencie šľachtičnej v slovenskom jazyku. Ide o šľachtičnú Annu Stančič Horváth de Gradec zo Spiša, ktorá za sebou zanechala naozaj obrovský korpus listov v slovenskom jazyku. V podstate výskum prebieha ďalej, takže myslím si, že ešte sa môžu nájsť nejaké listy od nej, s tým, že ona komunikovala výhradne, respektíve 99% listov bolo v slovenskom jazyku. Áno. Listy začala písať v roku 1767 až po rok 1801, to znamená, že zahŕňajú naozaj široké obdobie z jej života. Rieši v nich alebo píše v nich aspekty v podstate z každodenného života, chod domácnosti, takisto sa rieši v nich rodinné záležitosti, hospodárske, takisto sa čitateľ môže dozvedieť nejaké informácie o jej okolí, čiže o Markušovciach, vo všeobecnosti o Spiši, o jej podanských dedinách a tak ďalej. Projekt prináša práve že nové vedomosti s tým, že búra určité stereotypy, ktoré boli zaužívané, že slovenský jazyk sa šľachta vôbec nevyužívala. Áno, práve tá spomínaná zbierka listov Anny Stančič Horváth de Gradec to dokazuje. A že slovenský jazyk sa využíval v rôznych literárnych žánroch. Takú zaujímavosť by som povedala, že najnovšie nám vyšiel 9. diel z edície Monumenta Lingua Slovace, nazývaný Zemské kľúče. Ide o vlastne taký špecifický literárny žáner a to sú vlastne manuály alebo návody v slovenskom jazyku, ako nájsť poklady. Samozrejme, že závery tejto práce by sme radi rozšírili aj medzi širšie vrstvy obyvateľstva, tak v súčasnosti sa pracuje na vývoji aplikácií pre tablety a pre smartfóny, kde bude môcť používateľ riešiť hlavolami rôzne úlohy na základe dobových prameňov a hlavne bude môcť hľadať poklady pomocou tejto aplikácie a takisto aj musí čeliť nástrahám, ktorým by v podstate dobový alebo používateľ alebo hľadač pokladov v tomto období vlastne čelil. Do budúcna máme ako členovia týmu naozaj odvážne plány, pretože v archívoch sa stále nachádza obrovské množstvo materiálov, ktoré nie sú do hĺbky preskúmané. V súčasnosti pracujem na jezuitskej geografii z roku 1760. Náš výskum vlastne potvrdzuje to, že slovenský jazyk sa využíval už v tom prespisovnom období naozaj na rôznych úrovniach, či v diplomatických stykoch, alebo ako som spomínala, napríklad v cechoch, remeslách a podobne. Naozaj búra to určité stereotypy, že ten slovenský jazyk sa vôbec nepoužíval, nebol to jazykom šľachticov a podobne. Ak máte záujem prečítať si viac alebo dozvedieť sa viac v našom projekte, tak si to môžete prečítať na stránke www.slovacika.sk.